Správy televízie Severka. Roman Luknár zavítal poprvýkrát aj pred žilinské publikum. V diskusnej show Soni Millerovej prezradil aj to, že zo Žiliny mal kedysi priateľku. Úspešný slovenský herec Roman Luknár prežil 20 rokov v Španielsku. Pred pár rokmi sa vrátil na Slovensko a v piatok večer bol dokonca prvýkrát aj v žilinskom divadle. V diskusnej relácii Soni Millerovej sa mal pôvodne stretnúť aj s ďalším výborným slovenským hercom. Mal som tu byť dneska večer s Ríškom Stankem, ale Ríško prevčerom ochorel. Ja som tiež na tom dosť chriplavo. Chcel som tu variť nejakú páju pre tých ľudí v hľadisku, ale nechcem byť nezodpovedný. Aj keď teda nakoniec paelu, čo je tradičné španielské risotto, nevaril, prezradil, že svoje kuchárske skúsenosti na Slovensku prezentuje hlavne na charitatívnych akciách. A vždy varím pre nejakých ľudí, ktorí potrebujú nejakú pomoc finančnú, že to, čo sa vyberie za tú paelu, sa potom dá nejakým deťom, aby sa im za to kúpili pračníky a školské tašky, alebo sa dá nejaké rodine, ktorá nemá na život, tak sa urobí takéto gesto. A myslím si, že to je zmysluplné, lebo som s ľuďmi, sa s nimi rozprávam, oni vidia, sa niečo naučia, im o tom porozprávam a hozdovarí, oni to potom ešte aj okoštujú. Na pódiu sa herec objavuje už od svojich 10 rokov a popularitu mu kedysi priniesol slovenský film Záhrada. Zahral si dokonca aj mafiánskeho bossa v americkom filme Smrtonosná pasta. Objavil sa aj vo filmoch Pokoj v duši, Love, Lidice a účinkoval aj v seriáli Profesionáli. Žilinu pozná ešte zo svojich mladých čias. Som chodil hore do Lutišov, túto na Terchovu. Tam majú moji kolegovia herci nejaké tie dreveničky, takže tam som ja chodil od nejakých 17 rokov, takže to tu poznám v Žiline. Dokonca som ale frérku zo Žiliny. Moje to trvalo možno ešte také 2 mesiace, to bolo na vysokej škole. Z Turca pochádzali jeho starí rodičia a práve preto si obľúbil prírodu v malej Fatre. Ja som z tohto druhého kopca, lebo môj detko a babka boli z kláštera pod Znievom, takže ja som chodil na tú stranu z druhej strany, ku smerom pred Martinom. Ale poznám to, že to sú krásne hory. A potom mám tu ešte takú vzdialenú rodinu a on mal chatu tam vo Valčianskej doline a tam som chodil s rodičmi na dovolenky. Myslím si, že svojou takou rozlohou a hlavne tým tou veľkosťou je veľmi príjemné toto mesto. Že tu nepotrebuješ auto, chodíš normálne pešo hore dole a že tu už normálne aj elektrika je všetko. Ja to rozprávam všade, kde som chodil po vonku, že už mám aj elektriku a že aj vzduch čistý dýchame. Takže. Po 20 rokoch strávených na cestách so španielským divadlom si herec rozhodol dať od divadelných dosiek pauzu a momentálne ho môžete vidieť v televízii ako seriálového dudka v paneláku. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.